Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu. Takže, milí poslucháči a sledovatelia, vítam vás pri 34. pokračovaní podcastu Život v našej cerkvi. Dneska bude opäť tematický podcast na tému významné duchovné osobnosti Srbskej pravoslavnej cirkvi a Balkánu. Rozprávať sa budeme s otcom Petrom Savčakom, ktorého pravdepodobne už dobre poznáte, pretože v našich podcastoch už dvakrát alebo trikrát vystupoval, ale dnes budeme hovoriť o celkom inej téme, v ktorej je doma, tak povediac. Pamätám si, keď bol s nami otec Peter raz na jednej púti duchovnej po svätyniach Srbska a po celú cestu nám nevyčerpateľne rozprával o každom chráme, monastieri, pomaly dome, ktorý sme obchádzali, jeho dejiny, históriu a nejaké zaujímavosti okolo toho. Takže teším sa a nadejam sa, že to dnes bude takisto zaujímavé, poučné a duchovne užitočné rozprávanie. Takže oče Peter, ak dovolíš, taká prvá otázka na zahriatie. V čom podľa teba je zbožnosť srbských veriacich krásna? Tak, prečo čo nemôže napálo? Tú otázku by sme čakali. Ale asi prečo čo nenapálo, až to mi tak darilo do očí, je taká prirodzenosť. To sa mi také strašne páčilo. A môže, budú teraz subjektívni, ja si dom, že je vás podobná prežovaniu víry a zbožnosti medzi našim národom. Napríklad Gréci sú už tak veci také pol južanské, už temperamentnejšie, Rusi sú zase tak rezervovanejšie. To je môj subjektívny pohľad, hej, tak umiliteľnejšie. A oni sú mnoho raz také, jak sa varí. Tým také, jak mu môže kus aj obyčajné. A to sa mi také ako taká otvorenosť. Tam je normálne. Napríklad v Rusku jem si pohľad, že jak stojú. A tam to je ani ja vôbec nenapalo. Hej, proste taká uvoľnená, taká blahá atmosféra. A to je aj pri bohoslúžení. To je, ale môže to byť čisto subjektívne hvaru. Mm-hmm. Až toto je podľa tebe prirodzenosť a taká ja mám taký pocit napríklad zo Serbov, že sú slobodnejšie, alebo slobodné, hej, tak nehrajú sa na nič a nie sú tak stresované pri tých prejavoch víry. Čo to podľa tebe znamená? Jak to vnímaš, slobodu a prirodzenosť? Sloboda a prirodzenosť, tak sa nemám hraty na to, čo nejem. Poviem taký príklad, hej. Kazania. Ja im sa snažil jeden čas tak, jak keby napodobnutie otca Justina Popoviča. Mám jeho knižky kazania, boli nahrávané na magnetofón vtedajšie, hej, že sú daj zvukové tak zapis, im čo mnoho opisa, ale vin je vin. Ja môžu ísť v jeho okoliajach, ale nikdy nebudú mať jeho prejav. A keď sa budú snažiť, bude to, čo ja vin je vin. A toto si dúfam, že i v cerkvi. Jeden príde do cerkvi a slzy sa mu lijú. Druhý príde do cerkvi a je radosť nad radosť. Hej? Ale jedno je prežovanie normálne i druhé. Proste každý je svojský a jak mu povedal, netreba vnúcovať toto svoje prežovanie druhomu, ale na druhej strane aj pamätáte, že by tom svojom slobodom sme nenarušovali slobodu toho druhého, alebo mu ju nevtračali dajak. Hej? Čiže majú byť také mantinele, majú byť samozrejme oteľ, poteľ, dáš to, ale že by v cerkvi sme sa cítili krásne, blaho, ale na druhej strane i blahočistivo. Mhm. Ďakujem veľmi pekne. Poviem takto, hej, napríklad, keď im slúžil pri archierejskej liturgii alebo na chramovým prázdniku, tak
A kvôli i u nás, alebo keď bol v inších krajinách, je taký stres. Jo, ja poviem dobrý, nepoviem dobrý, zaraďujú sa dobrý, nezaraďujú, hej. A tam je mal, samozrejme, nemusí to byť všade, ale tam je mal taký pocit takoj pohody, voľnosti. A bol tam človek, ktorý bol zodpovedný za to, a keď ty dáš to im neznam, tak neupozornil, ale tak blaho, že slúžili raz s jedným svieštenikom od nás, ktorý mal obrovský stres, hej, s vladekom, neznam, či slúžili nakoli, a bol perčivo zľavial. A ten vladeka prišiel, odľapkal ho po pleči, hovoril, nebojte sa, tu sme svoji, tak to z vás všetko opade, hej. Potom sa ma tak prirodzení, taká pohoda, liturgia, to je dom oca našeho. Proste idete ku svojmu otcovi, kde sa nemusíte hrať na nič, ale samozrejme aj ku tomu otcovi teda takú úctu mati. To je bez pochybu, hej. Tež musí sú pravidla tam tak, ale ste doma. A toto sa mi páči. Uh-huh. A máš skúsenosť aj s nejakou takou srbskou obyčajnou farnosťou? Ako to tam funguje? Aký majú vzťah ľudia s kňazom? Je to podobné ako u nás? Je to strašne individuálne, vidím, že jak je u nás. Pretože aj každý svieštenik je inakší, každá farnosť je inakša. Závisí znova, že či toto cerkovnú obec má spíť sobou monaster, či je to v celý misti, ale to je možno také pre nás netradičné, čo im zažil, že bežní si ešte niekde so svojima vyruštíma, tak, kde idú do takoj, jak bym povol, sa zjedú do takých reštauráciu a popíšidú i o takých témach rodinných, i o takých voľných témach, i o duchovných. Nedávno, neviem, tež mal možnosť vidieť ešte niek s mladiežou, ale v podriasníku, všetkým úplne taký kruh kolo ňoho. A tak to bolo prirodzené, že oni sa na tým ani nepozastavia. Hej. U nás by sa každý obertal, hej, že čo tam je ten svieštenník, čo tam robí. Oni prišli jak a bolo, že tvoria takú komunitu, také spoločenstvo a majú sobi blízko. A pritom to boli ľudia, čo šli ako tých zaujímavých skupín. A to bolo normálne po liturgii, hej? Po liturgii sa zišli nejaké reštaurácie a rozprávali, bolo, hej? Toto napríklad bolo ne po liturgii. Po liturgii to je druhá vec. To je skoro furt, hej, po liturgii. Mm-hmm. Ale toto bolo cez týždeň. Normálne cez týždeň, hej, ak asi sa dohodli a píši si. Šasti pobyšidovali krásni. Mm-hmm. Hovoríš, že veľa vecí vo Srbsku je rovnaké, jak u nás. A čo je tam úplne inšie? Tak napríklad toto, že po liturgii u nás je skôršie výnimka, že ľudia sa stričavajú. A tam si dúfam, že skôr je to pravidlo. Chvala Bohu, i u nás sa na mnoho farnostia sa už akože to robí, ale tam ľudia tak, akéby sa nerozešli do mýv, že mal množnosť, mnoho vidíti, ale ostajú chod na kávu, alebo na taký zakúsok, alebo na to našo prinese, pobyšidujú. Čiže jak by tomu liturgiou sa nekončí toto ich spoločenstvo, ale pokračuje aj do takých prirodzených vecí, jak napríklad jem sa stretnul, sa nám pokazilo auto. A ten svieštenik varí, že čekaj, posmotru sa a mal zoznam svojich virujúštich a ktož to robí? Takoj mu zavolal, alebo neznáš, to je tam taký automechanik, alebo toto. Ten zavolal tomu a už sa to riešilo. To je jak v rodini, proste, hej. Mý bratranec opravuje motor, taký mal pocit, aký on prišiel do tej rodiny. Abo im napríklad prišiel do jednej rodiny virujúštich, no tak, kde ťa musíme pozvať. Nie, musí ísť s nami, že by ťa predstavila ostatné. Zavolala my s tomu svieštenikovi, s ktorým ja im sa nepoznal. A ostatným, čiže naraz sme prišli do tej reštaurácie a už bola taká komunita tam a už boli jakéby rodinné stretnutia. Hej. Takže toto u nás na mnohých farnostiach iši ne, alebo ne sme zvyknutí, alebo možno ani to nie je až tak potrebné, keďže sme po selách a tam ľudia sú také jakby veci jeden o druhom znajú. Takže... A ako je to z...
vnímaním monastierov. U nás v podstate je to trošku taká téma pre nás veľmi neznáma, pretože nemáme na Slovensku nejaký fungujúci monastier, ale ako je to tam v Srbsku? Ako ľudia vnímajú monachov? Ako vnímajú celkovo tú prítomnosť monachov v cirkvi? Ako sa k ním správajú? Ako je to tam? Poviem dva také akože uhlu pohľadu. Jedno si dám, že majú to barz rádi, takým strašne pozitívnym slova zmysli a dokonca im sa aj stretnul so takým názorom hovoriť, že na to ešte nik môže byť tí šeliaky, hej? Ale už keď nemáme deity, tak furt ideme do monastéria, hej? Keď sa aj rozčarujú dakoli, sa sklámuť môže dakoli. Takže tam ich je taká, jak bym povedal, útočisko mnoho ľudí a monastéri mnohokrát sú aj takým verným místom, nelen ľudia, ale aj siešenstva. I siešenici tam chodia, i sa pobyšidujú, i sa stretnú na soborné stretnutia, že kde je monaster, tam taký fungujúci. Tam mám pocit, že to tak ako žije, tak plnohodnotí. Dokonca jem raz s jedným vladokom sa bišidúval a vidím ich variť, že no, iši v tamtej oblasti nemáme monaster, ani v tamtej oblasti. No a to až tak treba. A vidím ich variť, že ja by Barcel, že by všade každá dolina, každé takéto zo skupenie seloch, že by kolo nich bol monaster, že by pokrval svojou molitvom a oni všetko mali sa destričovať. To sa mi barz páčilo, ale sú aj na druhej strane no tak názor, keď monastery by si chceli využiť jak krásne místo oddechu v takým slova zmysli turistickým. Hej? Mi variť jeden igumen, že už až do slova musí unikáť pred týma návštevníkami, to sú bežné telefonáty. Znáte, o čem sme sa povinčali a chceli by sme si prísť na ten akože prvý týždeň do monastera. Hej? No, tak toto je najlepšie místo pre novomanželov, hej, monaster, hej. Tak ako v úvodzovkách. Že nakotre si to miliard za zdakom, jak bym povol, duchovným hotelom, to nie je barz dobrý, ale môže, keď sa to človeku vysvetliť, keď sa ho napraviť na správnu, taký správny pohľad, môže aj vin daj a koriguje svoj toto názor, ale v každom prípade, ako robia tam obrovskú vec, obrovskú i misijnú, i molitvenú, i neznám jakú. Oče Peter, a v čom je podľa tebe podstata pravoslavia? V čom sa pravoslavie odlišuje od inakších ostatných viroch? Pravoslavie služba právne slaviti Boha. A nejde to bez toho, že by sme všetko budovali na Kristu. Že by sme všetko odvíjali od Krista a všetko smerovali ku Kristu. Vin je ten krajuholný kameň. Mnoho, ja si tak dúmam, mnoho aj denominácií majú oveľa lepšie rozpracovanú misiu, jak my, rozpracovanú placu s mladežou, s tým, s hentom, so všetkým. Môžeme sa od nich učiť, ale veci je to takoli stavané jak na človeku, jak na Boho človeku. V pravoslavii je všetko stavané na Boho človeku, na Christovi. To je alfa omega všetkoho. Bez ňoho by pravoslavie nebolo pravoslavie. A toto si dúvam, že toto je strašne citeľné. Od liturgii, ktorá je začínať sa vo spomínanie Hospoda i Boha i spasa našho Isusa Krista až po Christo zistiny Boh náš, alfa omega. Proste všade je ten Kristus. A my, aj keď si uvedomujeme, že sme hrišní, že sme také, jaké sme, ale aj pri tým všetkým, keď známe, že máme spasiteľa, tak máme nádežu na spasenie. A toto je také krásne. Nejde to ani do toho extrému, že by sme sme všetko spasené, ale už nie sme hrišní, už sme zachránení, ale na druhej strane nejde to do takého očajania. Také sa mi vidí, že napriek svojim hrichom máme i furt tú radosť, i ostatné. Neznam, jediné, čo mňa napadá, prídi i vidí,
byť. Uh-huh. A môže ešte budem povedať takú bodku, že pravoslavie je viera, ktorá tam nedá opísať, sa musí zažiť. Vkusíte i vidíte, ako bola Hospod. Proste to sa musí okusiť. A bez toho to nejde, že by ste boli v tým spoločenstve. Otče, ja by som mal na tebe otázku, čo sa týka poslušnosti. V podstate v Srbsku je veľa monastierov, veľa monachov a v podstate všetci takí duchovní, svätí ľudia sa zhodujú na tom, že poslušnosť je podstatná nielen pre monachov, ale v podstate aj pre bežného veriaceho. Poslušnosti sa v podstate učí aj dieťa svojim Bohu, svojim rodičom a tak. Ako je to u nás s poslušnosťou? Možno nám chýba poslušnosť a ako ju nadobudnúť? Túto cnosť. To neznam. Micha bude určite. Tak. V prvom rade asi tužiť po ní. Keď sme tužili, a keď sa Srbsku jednoho monacha oprosil, že čo je najťažšie v monastéri pre ňoho. A vy mi hovorí, že či molitva, či pozrieť, hovorí, toto nie. Molitva je krásna, pozrieť je dobrý, všetko. Najťažšie, čo je poslušť. Na všetko sa poprosiť. Na všetko zobratý blahoslovenia. To je najťažšie, čo môže byť. Hej, to je poslušnosť, to je taký oryšok, až. A pak im sa prosím, že až to je najkrajšie vo monašeckom živote. A oni hovorí, že no práve to tá poslušnosť. Keď ju máš, to je najkrajšie. Máš radosný život, čistý život, holova ťa neboli. Hej. Takže v hlavním slova zmysli mu zavidžu, chcel bym dojte aj ku tomu, že ja okusil toto plodo poslušania a zatiaľ je to furt boj, no, ale aspoň teda tu, že ty, ty poslušný, cerkvi, Kristu, tomu, ktorý je nad nami a tak ďalej, každý na svoj mysli, komu treba. No, naša téma dnešná mala byť hlavne o tých osobnostiach srbských. Začal by jem takú asi najväčšou a najstaršou osobnosťou Svätého Savu. Môžeš nám povisti, čo je na ním také najzácnejšie, inšpiratívnejšie na Svätom Savovi? Tam je spústa vecí. Perše asi, keď som čítal jeho život, jeho obrovská túžba za Kristom, za životom duchovným. A posiečinu sa Bohu, zaujem o to, keď prišli monási poprosiť o pomoc jeho otca. On celú noc s nima prebišidoval. Hej. Jak to je tam? Jak to robíte tam? Jak sa molíte? Proste ho to ťahalo. Potom si doma mal obrovskú túžbu slúžiť tým druhom. On chodil po tých starcoch, pustynikoch, im nosil istý, vodu im naberal a tak ďalej. A pritom to bol carský syn, jak sa hovorí. A túžba služiť, hej? Ne, vesti nerozkazovať, ale túžba služiť. A po ďalšie, mal strašný rád pustyňu, monašestvo, ale toto všetko podriadil tomu, čo bolo potrebné v jeho doby pre jeho národ. Že toto svoje, aj krásne, aj blahočestivé, keď videl, že toto treba, ochabity a i tí služití narodov in píšu. Vy nechcel byť episkop. Vy zobral si svojich učeníkov s prozvou, že by toho a toho osvietili za episkopom. A chvala Bohu, Patriarcha povedal, nie, ale keď ty budeš archiepiskop, to ich pristávam, hej. Že vy sa podrobil. To nik. No a ten svoj národ ľúbil nesmierne a pritom nezabol ani na ostatné národy. Mali ho veľký účty Bulhári, ktorí neboli furt v histórii so Serbami až tak na dobrý, akože v tým dobrý. Mali tam ich všelijak boji medzi sobou a tak ďalšie. Oni ho majú vo veľký úcti. Siati zemli, kde pijete, na Afóni. Čiže pre ňoho každý národ národom Božím, ale toto ľubov prejavoval najmä ku tomu najbližšomu, ku svomu národu. A toto, čo sa nacvičil na svojim národi, dával pre všetky národy dokola. Za to si dávam, že je taký populárny nielen v Srbsku, ale aj medzi ostatnými. A dokázal pritiahnuť svoju rodinu, jeho otec sa stal monáchom, jeho mama sa stala monáchom, brata postrihnul za monácha, ale robil to tak krásne, nenútený, blahočestivo,
a preporodil doslova, hej, svoj národ svojim primírom. Uh-huh. Otče, čo je takým najväčším duchovným aj takým osobnostným odkazom vladyku Afanasia Jevtiča? V podstate dá sa povedať, že je veľmi blízky nám tu Slovákom, keďže mal tú takú púť na Slovensko. Veľa z nás sa zapísal slavne svojou službou, veľmi zaujímavou, na ktorej sme mali možnosť byť. Čím bol on takým prínosom? Čo je to, čím sa zapísal u nás? U nás teraz doma na Slovensku, či tam? Na Slovensku, ale aj celkovo. V Srbsku, alebo teda v Čiernej Hore. Jen bol vynimočná osobnosť v každom ohľade. Neskutočný, geniálny pamäť neskutočná, to keď sme s ním by si duáli. Žitia siate, citát zo siatých otcov, patrológia, história, neznám všetko, tam bol. A pritom úplná taká normálna jednoduchosť. Vin nehral sa na nič, ale bol taký ľudový. Hej? A dokonca mnoho tvrdia, ja si to trošku zdúmam, hej, že aj kus hral dakoli i rodstvo, i zo sebe všetko možné, tak robil, že by ľudí nevabil ku sobi, ale ku tomu, čo vin hlásal, a to je Christos. Takže napríklad v Bosni, Hercegovini, tam, kde sme boli, sme sa bistovali so jedným monachom, ktorý bol dlho rok s ním, a povedal, že v čím, im mu dal toto istú otázku, hej, že v čím je jeho taká, akože čom ho tak ľudia vozľubili. A s ním jednoducho nebolo. Vin nám povedal takoj priamo do očí pravdu, hej, takoli bolesnú. Takoj vin sa nebavil, hej. Na služby oni sa hovorili, že to bola jedna z najťažších trestov v Srbskej pravoslavnej cerkvi byť diakonom u vladyka Atanasia. Tak ďalej. Čiže to nebolo len také akože medové, ale hovorili, že vin, keď tam prišiel, ani nestavial to na takých len národných poriňoch, len na tým. To všetko patrilo ku tomu. Ale hovorili, že vin im hlásal furt Krista. A všetko robil so Kristom. Pre Kristom, ne sobom, ale Kristom preporodil tú Bosnu-Hercegovinu. A toto ľudia videli. A Kristus, vin vás dá na tú horu, na verch. Hej? A čo robiť, aby sa človek stal takýmto v podstate Božím služobníkom? Lebo vidíme, že nie každý človek v podstate má takýto svätý život. Nie každý zanechá takú stopu v spoločnosti. Čo robiť? Alebo čo robiť, aby človek bol takým, dá sa povedať, kresťanom otvoreným pre Božie pôsobenie? Dúfam si, že nezakopáty svoj talent. Mm-hmm. Vladyka Atanasi mal spústa talentov. Keď sme toto evanelesku príčtu dali, hej, tak mal tých môže 10, tak to má 1. Ale komu dal Kristus jeden talent, od neho bude požadovať, že by ho usobil iší raz, hej, o jeden. A to si dúfam, že to je 100%. Hej, 100%, jak ten, čo má 10. Boh mnoho raz aj posiela tých ľudí, takých genioch, v tých kritických časoch pre cerku. Ale to je jeho poslanie. A dúfam si, že aj nám ani netreba sa tužiti, byti ako, že by sme boli tak, alebo tak. Nie, že by sme si zrobili tú robotu, čo nám je daná. Na tým mysli, kde sme, my sa strašne teraz môže kus odbočiť od cerboch, ale sa mi páčilo taký, dúfam, že to starec Kleopa hovoril, že vyhovoril svojim učeníkom, buďte jak obyčajný grat, jak obyčajný riad, jaký zmysl, že väčšinou v domácnosti máme na dobu také čestné, kde na také hostiny ich vyberáme, na také, hej, také parádne tanír, misky, potom máme také len na odpad, také, hej, staré, poobývané, ale najväčšej nám slúža toto také najvšednejšie, ktoré si ani neuvedomujeme. Až keď my prídeme o toto takú finžu, takú šálku alebo neznam taníry, na ktorý sme boli dennodenne zvyknutí, okrem nedíľa, okrem tých takých väčších, až to ich vidíme, že jak nám chybuje, že nám nedostáva. Ale ona zrobila najväčšiu službu nám. Hej. Treba i tých takých, ale byť obyčajným človekom a robiť si toto svoju robotu obyčajný. A ja si dúfam, že vladyku Atanasia Boh dal na takú vec. A vladyka Atanasia napríklad
vysvetľoval nám o mnohých jednoduchých vecoch, aby citoval to, taký si ešte nikým bol u ňoho. Jem sa ho prosil, o tým, hej, jak vychováš to svoje díti, jak toto. A vin sa v tých obyčajných svešeníkoch, monáchoch, vin sa prosil. Proste nebol len episkop, ktorý učiť, ale ktorý sa aj učiť, lebo všetko sme učeníkami Krista. V tým bola jeho krasota, že dokázal sa i od díti učiť, i potišiť s nimi, i byť len taký jednoduchý, ľudský, i byť autorita. Proste. Veľkou duchovnou osobnosťou v Srbsku, keď sa nemýlil, to bolo v 20. storočí, bol starec Fadej. Je o ním známe, že povedal takú, no veľoraz rôznym spôsobom opakoval myšlienku, že jaké sú naše myšlienky, taký je náš život. Jak sa dá ovládať tie myšlienky? Jak môže človek dosiahnuť stav, že by mal myšlienky dobré a správne? Tam to sú také vážne duchovné téma, až jak tam trepet na tako odpovedať, neznám takto poistým, môže to hvariť otcové, alebo napríklad, čo tam vtedy sa hvariť, pre podobný budeš. A so s tým razvraštením sa razvratíš i ty. A môže sa sútiť dobrými myšlienkami. Čítate žitia siatech, čítate dobré veci, krásne, blahé, čo nás natchnú. A čím menej tých takých plánov a štvrtatých plánov, že by sme sa skamaratili s dobrými myšlenkami, s tým dobrom. To je jedna vec. A druhá vec, plánom sa, myšlenkám sa neubraníme. Otcovia dokonca hovoria, že skôršie zastavíme vítor, aké by sme zastavili také plán myšlenky, to holovo vám príde, osuždený je, nadávania, chula, všelijaká, mnoho všelijaké, čo si neprajeme. O co je vred? To nie je v našej moci zastaviť, ale je v našej moci, že by sme nezrobili letisko alebo pristávacú plochu pre toto myšlenky. Oni priletiať a naj odletiať. Proste s nima sa nezaoberať. Príde. Ja vole, to je o tebe, ja sa s tom nebudu zaoberať. Proste nepúšťať sa do dialogu so s plánom. S diavolom, ne, joj, takú dumka a rozvíjati. Nie, i ty si a dalej, a dalej, a dalej. Či cez Isusovú molitvu, či cez to, ale Boh nám pomôže, aby sa neusažali v našich volovách, v našich mysliach. A naopak, čím robíme, s tým sa zamažeme, že by sme robili s tými dobrýma, krásnymi a blahými vecami. A čo je ešte také zajímavé, by som mohol povisti nám o starcovi Fadejovi? Tak, zaujímavé bolo prvé stretnutie s ním. Ty sa s ním stretnul osobne? Hej. Dva raz. A raz, prvý raz, to bolo tak, že im vôbec neznal, o koho ide. Proste sme prišli do toho monastera Bitovnica. Je taký malinký monastýrik v Srbských horách. Až to bolo zvláštne na ním, tam je prvý raz na stretnú v Srbsku. Mňa poslali na Kryloz, na ten kantorovací pultik, asi sa časy čítali, alebo čo, že budem dať to počítať. Otvoril im knižku bohoslužobnú, neznám, jaká to bola, horných časoslov, to je jedno, hej. Pozerám a na zadní strani tia kniha, napečata si ja v typografii prepodobného Jova Počajevského Vladomirovoj na Karpatách, Republika Slovenska, proste, hej, to bolo pre mňa deske v Srbsku bohoslužobnú knižku z Vladomirského monastera vidíti. A starec Tadej, ktorý bol igumen toho monastera, archimandrita, bolo to vo veľkým posti, slúžil prežosiešenú liturgiu. Znam, si pamätám do dneska, že im sa strašne čísil do tej kapličky, ale z takých neduchovných dôvodov. Lebo sme spali i časti ubytovací, kde bola strašná zima, strašná. To sme neznam, keď od ekoch mali na sovi, a keď nás prebudili, to sme sa tišili do cerkvi, lebo tam bol pecik a tam bolo teplo. Hej? Proste sme išli, to bola motivácia do cerkvi. Kadilo sa tak, že otvorili v pecu dvierka, nabrali žeravé uhlia, nasypali do kadila, dali tam hľadánu, pokadili a potom vysypali to do toho. Tam bolo taká jednoduchosť, to sa mi pár spačilo. Mli grát so spopelom išli. Hej?
Nikde inde nevidel, prosím, žiadny puriar, hej, také, ale s popelom sa, sa mali, jak dakoli, hej, naša prabábka. A vy slúžil toto prežosišanú liturgiu, úplne tak krásne, jednoducho, blaho. Ja bym v živote nepovedal, že to je taký, ja neznam, veľký starec, alebo što, hej, pri tým takým perším pohľady. Nenapadný človek. Potom je videl, že keď ľudí na ňoho tam, hej, chce sa s ním popišidovať, rozhovor, hej, potom s nami popišidoval. Pišidoval nám tak zajímavé veci, ktorým si to ich neznam predstaviť. Napríklad nám varil, že príde čas, že nebudú piňaži. Variť nám išli, že keď sú tiež piňažejšie, je to dobre. Ale príde čas, že nebudú piňaži. Ja si to neznam predstaviť, jak nebudú piňaži, jak ja budú kupoval dašto. Hej. A teraz to máme, kreditné karty, a toto je úplne bežná vec, kde sa človek ani nepozastaviť. Hej. A vy nám to ich o tým už by šiduval. A taká krásna jednoduchosť z neho išla. A druhé stretnutia to bolo na Pasku, keď bol diakonom a vin slúžil Pasku v monastéri Covid. Na utreniu paskálnu liturgiu. A takisto, takým nenapadným dojmom pôsobil, jednoduchom, hej, že až tom svojom nenapadnosťou priťahoval ostatné. Hej. A že mám na neho také šulné spomienky, krásne, blahé, taký zlatý deduško, a čo zaujímavé, oni všetko, hej, kovidské monasy, prišiel starec Tadej a vin úplne sa podraďoval tomu typikonu. Variť, že jak káže gazda, hej, vin variť. To vin tam prišiel, aký bol za poslušníka. To bola jedna z najväčších autoritov v srbskej cerkvi. Mm-hmm. Otče, a už keď sme pri tých zážitkoch, aký máš také najzaujímavejšie alebo najzácnejšie spomienky na otca alebo na teda vladyku Afanasia, o ktorom sme hovorili? Tak asi posledné naše stretnutia, keď sme boli v monastéri Tvrdoš a keď nás zobral do svojej kelii. A my sme až potom, keď sme z Tamadík odlešli, sme si uvedomili s otcom Sorokom, že sme tak jednoducho sedeli v jeho kelii, na tých svojich posteli, tam vlastne na nejakých stoličkách. A tak sme sa rozprávali o všetkom možnom. Keď mu dával otázky o dochalcedonsko, o dochalcedonco, o dialogu, hej, so svojimi monofizitami, v ktorým vin bol a tak ďalej, hej. Potom o jednoduchých takých vecach, na prichodi, v rodini, v tým. A vin s nami tak krásne, normálne, aké by ste prišli ku také svojmu ditkovi alebo svojmu takomu staršomu príbuznomu, ktorý vás poslúchať, vás i sa s vami zasmíje, i potľapkať, i zachmúriť, i povísť. Úplne taká normálna, taká nenútená, krásna duchovná atmosféra, ale povídať nám, všetko bolo prešpikované so žitiami siatr, ten siatý tam, ten otec, toto. Prosím, to bol jeho život. Terto cítili, že toto osobnosti, o ktorom by si dúval Sviatý Otec zo 4. storočia, ja toho, pri tým rozhovori je mal pocit, že to sú jeho známe, že to je taký jeho kamarát, proste, s ktorým má úplne normálny vzťah, hej, s ktorým vin je normálny taký, hej, sa poznať, hej. Také to bolo úplne také, ako samozrejme. A toto sa mi strašne páčilo. A čo povedal o dialogu s dochalcedoncami? Zajímavú vec, varí tak, že jednota sa nedá zbudovať na konferenciách. Konferencii môžu prispieť to jednoty. Ale nikda to nemôže i tý, že sa podpíše taký dokument a to bude jednota. Hej. Musí to byť proste živá skúsenosť a všetky také vitálne, také životoschopné. Varí. A toto všetko bolo také skôršie akademické a podalšie. Jaké by sa nutilo, variť, že by to tá jednota bola, že by sa stierali to, hej, že tam sú názorov, tak boli nepochopenia a šliak jak sa volá, také výrazy, ktoré inakšie my sme pochopili, inakšie oni, a varí, že nie. Že napríklad, keď bol podpísaný dokument s tým, že áno, vidia tak a tak a tak, a že toto tá naša víra je akože
o Christa podobná. Hovorí, poďte takoj po tých podpisách, že to tá delegácia monofizitoch, keď odešla za paru, neznam, či do mišiace, či do dvoch, bola podaná knižka Jedna prirodzenosť Isusa Christa. Hovorí to aj v toto vodala a tak ďalej. Hovorí, že skoršie my sme tu žili po tí jednoti a skoršie sme my si ju jak keby posnívali, jak to tá druhá strana ju chcela. A hovorí, ale tak to postrehol. Hovorí, toto je jednota, to nemôže byť taká formálna jednota. Musí sa aj to tá druhá strana napríklad, nelenže zdáty takoj formulácii, ale aj tých ľudí, ktorých napríklad z našej strany my považujeme za heretikov, Dioskor a ostatné, tak u nich sú na piedestáli. Nemôže byť jednota taká, že v našich bohoslužobných textách sú diak heretici a v ich sú diak šoskej krásne, veľké, neznam čo, hej. Toto veci sa musia poriešiť, alebo tak, hej. To sa nedá stať. Čiže Vin bol človek, ktorý túžil po jednoti, túžil a chcel Vin hovoriť, že je pravoslavný, Vin to nenazval ekumenizmus, ale ekumenizmus, hovoriť, že to sú, ekumenizmus je ženský, rybský taký, a Vin bol strašný za jednotu. Ale ne za každú cenu a za každé okolnosti a ne za akademickú jednotu. No a akým spôsobom je možné budovať tú jednotu teraz, keď je spolu, že by to malo byť na takých spoločnom prežití dačoho, alebo tak, čo majú prežití teraz spolu toto oddelené skupiny, alebo jak sa majú zbližití? No tak, vám poviem tak napríklad, hej. Zoberte si, ja neznam, dúfam si, že by sme si želali tež, že by sme boli spolu aj so rimokatolikami, s greokatolikami, že by sme boli normálna, jak prvotná cerkov v jedním, že by neboli rozpory, že by neboli dogmatické odchýlky, že by neboli hereze, že by to bolo tak. Ale to nie je len čisto len aj o dogmatiky. To je o duchovným živote, o tým všetkom. Napríklad, my máme sviatých, ktorí hovorí, že v duchovnom živote to a to a to je dobre, to a to je potrebné a tomu v duchovnom živote sa vyvarujte. Toho a toho, hej. Príklad, je za predstavách pri molitvi, prežívania, prílišné strasti Kristov a také veci. A keď čítate napríklad ako trech západných siatech, a práve toto naše siate, čo poukazuje, že toho sa vostrihajte, u nich v ako trech vecach je to jakéby ich toto hlavné, hej, že tým sa oni vyznačovali. Hej. Proste to musí byť celostné dašto. I dogma, i život, i neznám čo všetko. Keď je napríklad zdochal sa do tam taký rozpor. Musí sa stanoviť Dioskor je heretik, alebo nie. Nemôže byť pre polovičku cerkvi heretik a po polovičke cerkvi nie je heretik. Hej. To sa proste nedá sa. Hej. Tak jaká potom jednota? To bude taký zlepenec, ktorý netrime. Za to stretávajme sa, vyšidujme sa. Takoli buďme aj tvrd, ohraždajme sa, ja neznám. Hej. Hledajme, ale nej to nebude za každú cenu a prešeliako ústupku. Robme, čo môžeme, a keď nemôžeme, treba to prepustiť Hospodu Bohu, treba to prepustiť i času, tak ďalej. Takže hlavne, že my sme svičili svojim pravoslavným životom o ti pravdy. Mm-hmm. Otče, ja by som mal takú jednu otázku. Hovoríme tu o takých veľmi známych osobnostiach Srbskej pravoslavnej cirkvi. Ale máš možno nejakú takú osobnú skúsenosť s takými menej známymi a predsa veľkými osobnostiami Srbskej pravoslavnej cirkvi, rôznymi takými duchovníkmi, ktorí nie sú možno známi v takom formáte, ako tí, o ktorých sme rozprávali? Tak je ich veľa. Ja si vám, že každý božný sviaštenik, hieromonach, monach, ktorý blahočestivo žije, ľubí svoj národ i Hospoda Boha, je veľká duchovná osobnosť. My napríklad dosť tak zarezonoval v pamäti, keď môžu povistiť jeden môj priateľ, ktorý bol herec, významný herec, sú aj dokonca na YouTube jeho nahrávku, filmy, či čo bol, a Vin sa stal monachom. Stal sa monachom v Dečanskom monasteri a môže kus tak akože
keď ja im prišiel na fakultu, im prišiel do monastéria, keď sme si toto tak akože rok sme si vyšidovali, tak to tak, taký bol súzvuk. Sme slúžili, jak diakoni spolu išli na blahovyštenie vo Včelie. No a teraz je igumenom vo Viednym monastéri Draganec na Kosovi a ten monastér prekvíta. To je bývalý herec, ktorý na vrcholi svojej kariéry opustil herectvo a prišiel do monastéria. Obyčajného poslušníka monastéri Dečan, kde bolo väčšie bratstvo, ich tam bolo okolo 30, hej, že nebol tam, že jeden myži troch, hej, proste jak za obyčajného toho najobyčajnejšieho. A Boh ho tak povedal, hej, ho vovel na svitlo a ja keď tým sa paru raz ním stretnul, veľa sme toho nenabyšidovali, ale jak v tých starých paterikoch sa hvarit, že prišiel ten za tým starcom a nič sa ho ani neprosil, že mu bolo dosť len, keď na neho smotril. A toto, keď na toho človeka posmotril, hej, na jeho postoj pri liturgii, na jeho bišidovania, na jeho oči, na toto, to troskej, toho išla duchovnosť. Hej, vin ani barz o Bohu nehvaril, ale bolo cítiti šadi Hospoda Boha. Pred krátkym časom umer vladyka Amfilochy Černohorský. Je o ním známe, že ho strašne mali rady ľudia. Národ si ho barz vážil a išiel za ním. Čím to je? Vďaka čomu ho tak nasledovali? Čom tak boli ochotní ísť za ním? Je presvedčený, že ľubov rodí ľubov. Ten národ strašne ľubí. Tam sú také epizódy, my by šidovali obyčajné ľudia. Ani nemôže tak až bar cerkovno tak otrhej. Hej. Oni mnoho vecí, jak by sa spravil k tomu národu. Vám poviem príklad, čo jem zažil. Prišiel na prázdnik chramový, bolo to tak, aj také, jak skup mladeží, tam bol po liturgii, bol taký program, pak boli vo vtím v jedálni, prišli také tam ruské turisté, tam taká divuška, takže zaspíva spívanku, viniu pociloval takoj, hej, poblahoslovil, prihovoril sa ku každomu. A potom išiel do jednej miestnosti a každého, kto chcel s ním bišidovatý, prijal. Tam bola šora a vin tam stýdil, dok každý, kto chcel s ním bišidovatý. A tam bol siešeník, ktorý asi chcel novú farnosť, čiže to tam z Ruska, zo Serbska, z toho monastéria. Proste vin tým ľuďom sa venoval. Varili mi tež, že bola taká uvedenie do takzvaná promocia knih, keď sa bola taký, taký kultúrny program radi vydanie také jeho knižka. A vin tam ho pozvali jeho hostia, ktorý to napísal a tak ďalej, že mal to otvariať všetko. A teraz ho taká staršia žena, babka ho tam pred schodami stretla, bola taká, oj, to je znáte, čo toto. A ten varí, že Ite je takoj za vami prídu. Ale to nemalo konca kraja. 15 minút na neho čekali, potom Eivin prišiel, hej, sa už meškalo a sa ten mu varí, ten diakončík to varí, že hladeko, ale tak nemuseli ste tak dlho s tom ženom bišidovať, hej, že však tu máme otvorenie promocí vašej knižky. Varí, že hej, ale ja im tu na to prišiel, že bym utišal ľudí, a ne, že bym robil promocii mojim knižkám. Hej. Toto je hlavné. A toto nebude akože druhou rade. Že im tým ľuďom dal pocity, že je tam pre nich, že ich ľubiť, že ste videli možno toto litý, toto procesí. Im pri svojich starých rokoch chodil a podalšie im si vážil všetkých tých starých ješteníkov, ktoré tam boli predtým. Mi hovoril jeden, že s ním dakde i ty, to bolo extrémne náročné. Bol Černohore zrodený, vin všetko poznal. Išli tak, kde, ja neznám, na kermeš daký, chramový prázdnik. Ole tu zastaň, bo tu je pochovaný daký monach daký. Ole tu zastaň, tu zrobíme panachidu, bo tu bol takový starý monaster. Ole tam zastaň, bo tam sam tým celý je taký pochovaný siešeník. A už panachida sa končila. Hvarí, to my sme išli ráno, prišli večer a išli vin, išli tam potom ľudí prijímal. Takže... A poznal si... Zodovor s jeho kelinikom. Prepaď, ešte dokonč. Hej. Ja viem, že chod skôli o piv noči posledného hostia odprevádzal. Ja som sa chcel opýtať, či si poznal osobne vladyku.
Osobne, hej? Nebár sa až tak blízko, ale plne paru razný. Oče, u nás na Slovensku funguje Bratstvo pravoslavnej mládeže. Toto už tak skoro 30 rokov pomáhať v cerkvi, že by sme vocerkovľali mládež a v rámci toho sa množstvo šľaké akcií robiť. Existuje takto také aj v Srbsku? Alebo jak sa tam robiť s mládežou? Existuje. Práve, keď im bol aj so Vladokom Amfilofijom, to bol sobor Archangela Havriela v Litišoje, tak tam bol aj tiež tak, jak by ich deň pravoslavnej mládeži, stretnutie pravoslavnej mládeži. Čiže mali tam svojho svieščeníka, mládež mala program potom v tým monasterii, takže ako stretávali sa tam. A jakým spôsobom robia s mládežou? Tak, jak u nás, alebo dáš to inšie? To až tak hlboko to neznám, ale dúfam si, že je to individuálne, ale robia. Veľa sme hovorili o monachoch dneska. Môžeš poistiť nám dáš to také šumné zo Srbska pre úplne obyčajných manželov, taký príklad takých manželov, viem povedal, čo sa barz ľubiat, alebo sú takým dobrým príkladom nejakej zbožnosti, alebo nejaká myšlienka o manželoch. A najlepšie by bol nejaký taký príklad. Dúfam si, že každá rodina taká čestivá je hodná nasledovania. Ťažko mi teraz povistí, ale to vidíte po rodini takoj, že či ide spolu ku Christu, či je tam jedino myslie a v mnohých to bolo. A toto si dúfam, že zase nechodil tam na tak dlho, akože jak časový úsek, že bym bol u takoho v rodini, hej, alebo tak ďalej, skôr, keď sa stretneme paru raz, ale mi sa páčilo raz, keď sme išli do monastéra Kaona a sme kúšik jak zabludili, sme vstúpili z autobusu a sme zašli do jednej chže. To bola taká stará serbská chža a tam bol dítko i babka, boli manžele, staré. A neznávam o nič povisť, ale to bolo také strašne krásne. A keď sme sa oprosili na ten monastér, hej, že ideme, tak začali ho nesmierne chváliť, nesmierne, hej, že bolo vidno, že ho majú radi. A také, no, nič nám nepovieli svetoborné, ale také to bolo, keď posmotrite na dosť starých ľudí, ktorí prežili svoj život, a neznám, keď tam bolo v tým živote pokušenia, keď to bolo v leto v padoch, ale ten vysledok, toto vrázk tak na jedním i na druhým, a toto ich prítomnosť spoločná, ako to bolo barz krásne. Mm-hmm. Oče, a v podstate Srbská pravoslavná cirkev má už istý čas nového patriarchu. Vieme, že v podstate to bol predtým igumen monastiera Koviľ. Ja sa mám aj na neho dosť dobré spomienky, keďže sme tam viackrát boli. Veľmi sa mi páčilo, ako sa nám v podstate úplne obyčajným ľuďom venoval, pozval nás na raňajky a raňajkoval s nami spolu, rozprával s nami a takto. Aký môže byť v podstate nejaký taký jeho hlavný prínos pre cirkev? Čo je také pre neho priznačené? Aká vlastnosť? Tak dúfam si, že asi to taká ľubov a otvorenosť je kudom. Bol presne taká osobnosť, jak to hovoríš. Víš, to mene zaražalo, keď sme prišli tiež, keď sme sa poznali ešte jak študente, keď sme boli v tým monastériu Koviľ, vidmene by sa čúval na diakona. Takže môže toto stiaľ súd inakšie, ale aj tak to bolo pár skráste, keď sme prišli po takým časi, a len prišiel tak, a vás objal kolo plečoch, a hovorí, no jak tam situácia, a jak doma, a jak toto, proste, jak mi jeden hovoril, že jak keď priete, a sa vás prosí, jak priete domy, a sa vás prosí, no jak bolo tam a tam, hej, proste, kto znatý, že čo tam bolo, kde bolo, jak bolo, sa vám dal pocititi, že ste pre ňoho, jak bude dôležitý, hej. Podľa mene ani nemyslí toto pamätáti všetko, čo každý, čo tam sa premele, ale
dal tomu človeku pocit titi, že je tam vitány. No. Mi sa páčilo, jak pri jednej navštevi išli v Kovilu, keď bol tam vladyka Porfirie a igumenom, nás zavolali na jídlo, na trapezu a toto monáchy všetko sedeli za takým veľkým stolom a my sme sedeli za takým malým stolom, úplne takým oddeleným na koncu tam miestnosti. A človek mohol mať taký dojem, nie, že no tá oni si tam sú, hej, tam za tom veľkým stolom a nás tu tak, aké by odsunuli. Ale všetko sa úplne zmenilo, keď vladyka Porfiri sa postavil a prišiel listy ku nám, ku tomu malinkému stoliku. Takže aj to malinký stolik nebol taký, že bol jak odstrčený, ale naopak práve ešte nakoniec sa ukázali, jak tot hlavný. Hej. No to bolo také šumné. Dobrý, čiže máme otázky divákov? Máme nejaké otázky divákov, takže teraz dáme im priestor. Sláva Kristu, oče. Máme tu takú jednu otázku od otca Miroslava Humenského. A otázka znie, či by otec Peter vedel povedať jemu srdcu blízky monastier v Srbsku. A takisto pozdravuje otca Petra s rodinou aj s pastou. Ďakujem, ja srdečne pozdravujú. No tak samozrejme, tak prvšie je Kovel, lebo tam to je naše mladí. Tam sme prežili nezabudnutelné čas počas študentských rokov, to sú jedna z najkrajších rokov, takže tam bolo prvšie zoznamovanie sa i so Srbskom, i so monašestvom, i so životom Srbskoj cerkvi, i so s tými obyčajnými vyrušťami, ktoré tam chodili. To je druhý taký domov, bol monaster Kaona, kde bol vladyka už nebohý Milutin. A v tých monasteroch tam je spusta. A všadík, kde vás perú jak svoho, tak sa cítite jak doma. Hej. Tudaj monastery, ktoré sú chladnejšie, ktoré sú neprístupnejšie. Každý, to je si dom, že tak jak v rodinnom živote. Musíte sa za ktorýma žrty, za ktoré sú tako otvorené. Tak ja to si dom, že úplne normálne prirodzené, v tým je aj to aj krása pravoslavného monašestva, že každý je taký určitým spôsobom rodina. Ale to je mnoho. No a z tých takých už potom tých najnovších, terajších, čo ešte nesú do študentského čas, no tak je to monaster Sukovo, kde máme dokonca aj svojho človeka zo môjho sela, zo Znižnej Polianky, je tam brat Martin Žák. Takže doma sme si tak, nejak si domám, že tiež padli do oka, sme sa tam bardzo dobrý cítili, no a máme bardzo krásny vzťah. Dobre, oče, potom to máme. Potom sú tam ešte mnoho monastery také zaujímavé. Napríklad pre mene bol pár zaujímavý monaster Peška, ktorý je na Skadarském jazeri. A je to monaster, kde sa dá dostať len člnom. Po vás monáška musí prítiť a vy proste, hej, nasednete na čln, ešte tam, keď sme plavali, tam taký ptášok, taký ten vodný, ulovil toho vodného háda, iš pred nami odletil, takže taká to bola pravoslavná romantika. A ten monaster je úplne izolovaný, hej. Tam na ostrovi, takže toto je tiež také, akože obrovská skúsenosť. Tu zaujímavý monastery, kde je napríklad po jeden monach, tu majú čaro svoji lavr, každý dá čím prispievať. Znam, že aj tak by to malo byť. Áno. No, a potom tu máme ďalší takú skúsenosť brata Williama Fencika zo Srbska. No a ja to tu naprečítam, lebo je to celkom zaujímavé. A možno je to aj odpovedou na otázku, ktorú položil otec Štefan o práci s mládežou v Srbsku. Brat William píše: Sláva Isusu Christu, pozdravujem všetkých do štúdia. Chcem sa s vami podeliť o pravú bratskú pravoslavnú lásku. Počas mojej turnusovej práce v Srbsku, v meste Pančevo, ktorá nebola ľahká a bola aj stresujúca, mi veľmi pomohlo, že som v pravoslavnej zemi, v meste, kde je niekoľko pravoslavných chrámov, tak môžem aspoň na chvíľku spomaliť a ukľudniť sa v chráme. Prišiel som do chrámu v Mantii, ako to Srbi volajú, čiže asi teda v Podriasniku. A hneď ako ma zbadali a bolo to možné, už sa vypytovali, kto som, čo som a tak ďalej. Samozrejme, že sa pýtali, či som kňaz, a ako spomínal otec Peter, pozvali ma na kávu pohovoriť. A takto sa to opakovalo niekoľko nedieľ, až sme sa spoznali a volali ma na obsluhu čítať apoštol,
na chramové stretnutia a zbor a doteraz sme spolu v kontakte. Za ich lásku som ich obdaril ikonou Klokočovskej Matky Božej, ktorú si v chráme uložili na čestné miesto aj s podpisom a dátumom, kto im ju daroval. Jedna z mojich mnohých skúseností. Takže toto je takáto skúsenosť brata Williama Fencika. No a máme tu... máme tu ešte jedno poďakovanie otcovi Petrovi od Dariny Olejárovej. Ďakujú otcovi Petrovi za neoceniteľnú skúsenosť byty v serbských monastyroch na poslušaní. Na krásne spomienky s dievčatami ockovi spomíname. Dobre, takže ďakujeme za divácku otázku. Ten je zavol povistý Grgetek, to bol tiež taká srdcovka. Monastr Grgetek. Tak, aj naše dievčatá tam chodili. No máme tu ešte jednu otázku od Iriny Poliakovej. Sláva Isusu Christu. Prepáčte, že som možno trochu mimo témy dnešného podcastu, ale chcela by som sa otca duchovného opýtať na knihu, ktorú by odporúčal prečítať všetkým pravoslavným ľuďom. Možno, že na tú knihu, ktorá ho najviac v živote fascinovala. Ďakujem. Tak ja dám odpoveď možno slovami Vladeko Amfilochia. Keď prišlo do Srbska, tam si stretnul s jeho jeden takým rokom, že pravoslavný christian na svojim story by mal mať okrem inších, ale furt by mal mať tam dva základné knižky. Jedna je Sviate písmo, to je samozrejme, a druhé by varil ochrický prolog. A je im nesmierne vďačný, že ten ochrický prolog jem si tam kto ich kúpil, kto ich ho čítam furt, neznám kedy roky. A toto je, jak bym povedal, vtelené Sviate písmo v žitiach sviatých, Božích úhodníkoch, v tých mnohých príbehoch z ich života, z poučenia Sviatých otcov, ktoré sú tam napísané. Takže pre mene to sú toto dva hlavné knižky. No a ostatné tam je už mnoho. Bar sa mi páči pre mene, bolo Sol zemli od Florenského, od starcovi Izidorovi, to sa mi bar spáčila tá knižka, a potom Optinské starci od Zuzuliáka a mnoho, mnoho ďalšie, takže tých je už podľa gusta už pre každého, ale toto dva ja bym odporúčal každomu. Dobre, ďakujeme, oče. Máme tu ešte jednu taký v podstate pozdrav od Olgy Varechovej, prečítam vám to. Pozdravujeme otca Petra, pani Olga s dcerou Helenkou z Levoče. Máme pekné spomienky na Srbsko, kde sme boli spolu s vami. Ja mám bar krásne spomienky na nich. Takže daj Bože, že sme sa čím častejšie videli. Daj Bože. Dobre, tak ďakujeme aj našim divákom za otázky a pozdravy. Na záver zvykneme dávať myšlienku zo Svätého písma, ale teraz urobíme výnimku, oče, a povič nám takú možno myšlienku od srbského sviatoho, takú na záver, najkrajšiu pro tebe. Keď môžu, nepoviem ich myšlienku, ale poviem myšlienku o nich. Nedávno im čítal rozhovor, ktorý mňa dosť tak oslovil, s takým monachom, ktorý dlho rok žil, bol jeho kelejník Vladeko Amfilochia. A hovoril takú zaujímavú myšlienku, si dúfam, že to je potrebná pre nás každého, či sme siešteník alebo radoví veriaci, to je jedno. Hovoril, že Vladeko Amfilochy prijímal spústa ľudí tam. Tam sa premololo od Afona po obyčajných tých ľudkoch. Hovoril, ale čo si na ním všimnul a čo nás učil ten Vladeka, hovoril, že keď k vám ide taký človek, furt sa pomôľte za sebe, keby Boh vám dal také slova, že by ste mohli ho nastaviť alebo potišiť, alebo čo je mu proste potrebné, že by ste mu mohli dať čím prispieť. A pomôľte sa aj za ňoho, že by vím tom ich prijať. A toto si dúfam, že by bolo bars krásne, keby
my sme sa tešili na každého, že sme nebrali, že no, zase to s tým, ale že toho človeka mi Boh poslal do drahy a ja, že by jemu dači mi ich poslúžiti. A vy, daj Bože, že keď dáš to, ja mu môžem dobrým poslúžiti, že by vy to mi aj dobrý prijatý. Mi sa to strašne páčilo a môže aj za to mal také ohromné úspechy vládka Amfilochy, bo všetko, čo riešil, neriešil so svojím rozumom, ale so Christom. Dobrý, takže naj Hospod Boh pomôže, tak môže aj naplníme to tú myšlienku a samozrejme aj takú prosbu Bohu poistiť. Daj Bože, že by toto všetky ľudia, ktorí uvidiať alebo učujú to ten náš rozhovor, že by dokázali prijati dobrú myšlienku, ktorú v ním padli. Na im to bude na užitok, na spasenia i všetkým nám. Ďakujem Bohu za dnešný rozhovor. Ďakujem tobi, oče Petre, že si zaznašol čas a ochotu pohovoriť o Christovi. Toto je hlavné určití a takisto aj o jeho cerkvi a o jeho narodi, o jeho ľuďoch. Ďakujem našim aj technikom, aj divákom, sledovateľom a chcú všetkom zaželať, nech Hospod Boh nás blahosloviť a nech nám pomôže žiť Bohu milo, Bohu uhodno, spasiteľní i v lásky, i v tom, jak toto všetko siat ľubili sa navzájom i ľubili národ, lebo sme im znali jeden druhomu v lásky poslúžiti. Ďakujem ešte raz, oče, za všetko a ďakujem. Praju. Oče, ešte môžu jednu vec. Áno, jasná vec, áno. Ja vám chcem tu poďakovať, že to robíte. Ja síce všetko, až tak toto nepozerám všetko, ale toto, že robíte, napríklad bol barz ďačný, teraz jem si posmotril rozhovor s otcom Gerkom, ktorý mi jem nevidel, hej, ale dá sa to nájsť na internete. To sú veľké veci, krásne veci. A chcú povisť takú domku, že mnoho raz zvaríme aj o tých osobnostiach, ktoré sú vo svíti, tam a tam, ale my máme obrovské osobnosti, ktoré sú medzi nami. A toto si treba všimať a vážiť si. Všetko toto naše staré svešeníci, ktoré potrimali pravoslavie v tých kritických tých rokoch, ktoré boli vierne a všetko, ktoré robili alebo slúžili tak, že by ten národ ťahali k Hospodu Bohu silom, že si zaslúžať pozornosť a tých takých veľkých osobností, jak otec Gerka a ostatné. Máme chvála Bohu si dúvam i medzi našimi ľuďami, medzi jednoduchými a medzi svešeníkami. Daj Bože, že by sme mali furt ten zrak taký duchovný, že by sme ich mohli i vidieť i nasledovať. Takže daj Bože, že by aj toto relácie boli aj tým veci potom aj o tých našich. Daj Bože, ďakujem vás krásne a ešte raz všetko dobre praju. Spokojný večer a dobrú noč. S Bohom. Ďakujem. Tak s Bohom. S Bohom. S Bohom. S Bohom. S Bohom.